Dnes sme prvýkrát v kultúrnom dome v Dežericiach. Je to prvé stretnutie pred veľkonočné zdobenie. Ako vidíte, je to rozmanité, nie len naše medovničky, na ktoré sme sa alebo detičky sa nám tešili. Jak sa vytiahne medovník z truby, tak sa musí pretrieť bielkom z vajca a potom sa tak nechá 2 alebo 3 dní odstať a potom sa môže až začať zdobiť. Deti sa vrhli na klasické zdobenie. Toto zdobenie veľkonočné nie je len o bielej bielkovej poleve, ale vlastne o farebnosti Veľkej noci. Takže veľmi radi sa do toho pustili, keď tá bola žltá, červená, modrá, zelená, vlastne všetky farby. Síce som im povedala, aby nekoštovali, ale deťom to nedá, takže okoštovali aspoň každý tú glazúru, čo im veľmi chutila. No, môžeme sa pozrieť vlastne, že čo aj vytvorili. No, my robíme veľkonočné vajíčka pomocou servitkovej techniky. Oblepujeme, vystrihujeme so servitkou a lepíme teda na vajíčka polystyrénové. Tu si deti môžu vystrihnúť akékoľvek obrázky, je to na ich fantázii, zavesíme to na ozdobnú stužku a je to krásna dekorácia. A ešte máme aj zošitých takých zajkov z látky a deti si to vypchávajú sami, tiež lepia na to očka, dávajú mašle a tiež to môže byť buď na zavesenie, alebo si to dávajú aj na špajdle a je to ako dekorácia zapichnutá niekde. Medovníky sa nevyrábali tak, ako dnes vidíme, že sú formičky buď z umelej hmoty alebo kovové, ale vyrábali sa v drevených formách. Vlastne to boli prví rezbári a slúžilo, že koník, potom vyrobili srdiečko, podkova, kaporík. Toto boli také prvé medovníky. Je to úžasný pocit, práve preto sme to robili, aby sa ľudia stretli, hlavne teraz, keď prichádza jar, troška nové, niečo nové sa naučili. Tak ja som priniesla také naturálne dekorácie, potom pre deti také rôzne ako ovečka z popcornu, zajačik plnený koláčikmi a veľmi chutné dezerty, či sú to panna cotta, chia alebo oreo. K mojim dekoráciám som použila prevažne prírodné, čiže drevené podložky, vajíčka, či už prepeličie, slepačie, mach, konáriky a všetky takéto prírodné materiály. Tak ja som si dneska pripravila pre ľudí veľkonočné dekorácie, takisto aj rôzne keramické zápichy ako tulipány, maky, napájatka, takisto aj teplomery. A taktiež som sa snažila, aby to bolo také rôznorodé, aby to hýrilo farbami. Najbližšia akcia bude 20. mája, Dežerická cifrovačka, stretnutie heligonkárov z celého Slovenska. Srdečne všetkých pozývame a tešíme sa už. Tak ja všetkým ľuďom dobrej vôle prajem veľa zdravia, veľa šťastia, veľa vody, šibačov a bohaté na dielky pre kúpačov.